Máš hlad? Pretože tvoja investičná beštia áno. Trh je momentálne plný koristi a tie najväčšie svetové giganty vyzerajú ako tie najtučnejšie sústa. Každý si chce odhryznúť kus z ich rastu, ale pozor, nepozeráš sa na cenu, môžeš sa tým krmivom aj veľmi rýchlo zadusiť. Otázka totiž neznie, či tieto mega úspešné firmy vlastniť, ale za koľko ich nakúpiť. Vítaj pri extra zápise do denníka Beštie. Som investičný apetít a idem ti ukázať moju tabuľku vnútorných hodnôt firiem, respektívne moje krmivo pre beštiu. A takisto ti aj prezradím, aké vzorce na to používam a aký mám systém. Takže toto je moja tabuľka, tu vidíš moje krmivo pre beštiu, tu sú všetky spoločnosti, ktoré mám v portfóliu. Tuto je ich vlastne ticker symbol. Mám to spravené tak, aj túto súčasnú cenu, ako vidíš v tomto vzorci, čiže je to v eurách. Nastavil som to na eurá, aby sa to prepočítavalo na súčasný kurz. A takisto to mám nastavené, aby ukazovalo súčasnú cenu, čiže priamo, keď je trh otvorený, ako vidíš, tuto je konkrétna burza, čiže keď je to napríklad európska, tá už je teraz zatvorená, ako je napríklad Rheinmetall, tuto na ETR. Ale napríklad Nasdaq alebo NICE, NIXE a hej a podobne, tak tieto ešte idú, takže toto sa vlastne aktívne mení tá cena. Tuto je vyrátaná moja férová hodnota firmy, hej, to si môžeš potom pozrieť, k tomu sa ešte dostanem. A tu mám nastavené percentuálne, okoľko je to teda nadhodnotené alebo podhodnotené. Tuto napríklad vidíš, že ASML má súčasnú cenu 1565 a moja férová cena vyrátaná podľa vzorcov, ku ktorým sa ešte dostanem, aj v skratke ti o nich niečo poviem, a mi vyšla na 1510, čo vlastne znamená, že teraz je nadhodnotená o 3,7% a toto sa tiež mení mi v reálnom čase. No, takto skrátke vidíš, že ktoré firmy, ale všetko upozorňujeme to podľa mňa, hej, takže neber to ako niečo, čo je proste dané a takto to má byť, je to iba môj vlastný výpočet, môj vlastný systém a môžem sa mýliť, takže sa podľa toho neriať, hej, je to iba moja vlastná ako keby identifikácia tejto férovej hodnoty firmy. No, tak tu vidíš, ako je to teda nadhodnotené alebo ako je to podhodnotené. Čo som tým chcel vlastne povedať, ku každej firme, alebo každá firma je iná alebo špecifická. Na tech, rastové firmy a podobne som použil iné vzorce, ako vidíš, iné modely, ako napríklad na REITy, lebo tieto niektoré modely na REITy sa proste jednoducho neoplatí moc s tým rátať, lebo to vychádza tak všelijak, pretože tie firmy fungujú inak majú proste profity, inak jednoducho niektoré firmy fungujú na pôžičky a podobne, napríklad taký Main Street Capital, čo je BDM firma, čo sa robí pôžičky, tak vidíš, že som vybral úplne iné vzorce, podľa ktorej som hodnotil valuáciu tej firmy. No a v skratke, keď sa na to pozrieme, tak najviac nadhodnotené, čo mám v portfóliu, mi vychádza Rheinmetall práve. Ako vidíš, moja férová cena je 738 €, ale súčasná je 850, aj keď pôvodne bola 2000 a tým, že strátili ten kontrakt a podobne, tak to aj kleslo. Ale stále si myslím, že ja sa tým ako úplne že neriadím, hej. Stále si myslím, že ten sentiment a tak a hodzaká iskrička nejakého konfliktu alebo zase niečo s Ukrajinou bude vedieť túto akciu zase vystreliť. Takže je dôležitý aj ten sentiment trhu a podobne celý ten narratív. Ďalšia taká firma, ktorá je dosť nadhodnotená, mi vychádza podľa mojich výpočtov samozrejme je napríklad Palantir. Súčasná cena, ako vidíš, je 116 € a férová hodnota mi vyšla nejakých 99. No a potom už nič takéto nemám. No ešte Apple, ako vidíš, mi vychádza celkom nadhodnotený, ale tých 10% to nie je až tak veľa. Hej. To sú také tie, že keď za ten rok rátaš, že to spraví tých viac ako 10% a podobne, tak to nadhodnotenie plus minus vychádza, že možno do konca roka to bude plus minus na rovnakej cene, že ani to neklesne, ani to neporastie. Ale u týchto firiem tam je strašne dôležité to, že oni stále niečo vyvíjajú, stále prichádzajú s niečím novým, takže tieto férové ceny sú málo kedy sa na to tá firma dostane, väčšinou sú ako keby nad nimi celé tie hodnoty dlhodobo, však si zober napríklad takú Teslu, hej, to keby som vyrátal podobne vnútornú hodnotu a podobne, tak si myslím, že tam by to bolo pekne minulé, alebo SpaceX, hej, tiež podobná vec, tam tie čísla sú úplne hrozné, ale cena akcie proste je stále vysoká.
No a najviac podhodnotené mi tu paradoxne vychádza aj tento Stellantis, čo beriem ako takú svoju chybu, ale stále vidí, že podhodnotené Fairova hodnota 7, ale ja mám na kúpku na nejakých 11 eur, čiže v mojom prípade by to muselo ísť aspoň pomaly o 150% hore, aby som bol v profite. Takže túto firmu ešte, ako budem ju držať v portfóliu, uvidím, či sa plus minus dostane na tú Fairovú hodnotu, lebo tuto som aj počítal na základe aj vzorca asset based, čo znamená, no to ti poviem za chvíľku, prejdeme si ešte do vzorce, toto som ti chcel ukázať, znamená to proste, že sa používa pri firmách, ktorým hrozí krach alebo podobne, že sa vlastne spočíta všetko to, čo vlastne a tak, že keby sa rozpredalo, koľko by si mal z toho peňazí, ale k tomu sa dostanem. Takže takto vidíš skrátke, že ako si ja rátam Fairovú hodnotu. No, poďme teda v skrátke na tie modely, môžem ti ich predstaviť plus minus, skrátke povedať, že ako ich používam. Takže prvý, asi najznámejší je DCF model, čiže Discounted Cash Flow, diskontný peňažný tok, flow. No a celý princíp je na tom, že si predstavíš, že niekto ponúkne nejaký stroj, ktorý bude najbližších 10 rokov každý rok generovať isté peniaze, to je ten free cash flow, voľný cash flow. Keďže 100 eur o 10 rokov má kvôli inflácii oveľa menšiu hodnotu, teda bude mať oveľa menšiu hodnotu ako 100 eur dnes, musíš tie budúce peniaze zlacniť, čiže diskontovať na dnešnú hodnotu a sčítaním týchto diskontových hodnot dostaneš vnútornú hodnotu firmy. A keď sa používa sa hlavne pre stabilné, predvídateľné firmy s jasným cashflowom. Ďalej máme jeho presný opak, reverse DCF, čiže obrátené DCF, a ten princíp je, že namiesto toho, aby si hľadal ako rýchlo firma porastie, tak otočíš ten proces. Pozrieš sa na aktuálnu cenu akcií na burze a dopočítaš, aký silný rast cashflow očakáva trh od tejto firmy a či by bola táto cena opodstatnená. A potom sa už iba zamyslíš, či je ten očakávaný rast reálny alebo príliš prestrelený. A používa sa to tiež, keď sú trhové ceny veľmi vysoké a ty chceš rýchlo odhadiť, či je to špekulatívna bublina, aj napríklad pri rýchlo rastúcich technologických gigantoch. Ďalej tu máme relatívnu valuáciu. Čiže Relative Valuation vzorec, metóda porovnávania domov. Ak chceš predať dom, pozrieš sa, za koľko predali susedia a podobne veľké domy v okolí. Pri akciách porovnávaš presne násobky PE, čiže Price Earning, čiže cena zisk, alebo PS, Price to Sell, cena na tržby, alebo EBITDA s konkurenciou v rovnakom sektore. Používa sa to hlavne na rýchle porovnanie firiem v rámci rovnakého odvetvia. Ďalej, ekonomický zisk, EVA, čiže princíp, že bežný účtovný zisk sa nepočíta s tým, že kapitál, ktorý akcionári do firmy vložili, niečo stojí. Mohli ho investovať inde. Ekonomický zisk meria, či firma dokázala zarobiť viac, než sú celkové náklady na dlh a vlastné imanie. Ak áno, tvorí skutočnú hodnotu pre akcionára. A kedy sa používa? Keď sú kapitálovo náročné odvetvia, napríklad priemysel automobilky, kde je dôležitá efektívnosť využitia drahých strojov a tovární. Ďalej používam sum of the parts, čiže súčet častí. Princíp, že predstav si holding, ktorý vlastní 3 rôzne divízie, napríklad výrobu aut, softwarovú firmu a realitné portfólio. Čiže namiesto oceňovania celku naraz oceníš každú divíziu samostatne, napríklad cez iné násobky, a na konci tieto hodnoty spočítaš. A používa sa to hlavne pri konglomerátoch a zložitých holdingových štruktúroch, napríklad aj Alphabet kvôli Search YouTube versus YouTube alebo Waymo, že proste firma je ako keby viacero firiem v jednej firme, čiže vlastní toho veľa a má rôzne odvetvia. Ďalej, vzorec, ktorý používam pre REITy, čiže AFO Multiple. Klasický čistý zisk EPS je pre realitné fondy, ako sú REITy, nepoužiteľný kvôli vysokým účtovným odpisom budov. AFO meria reálnu hotovosť, ktorú nehnuteľnosti vygenerujú z nájmu po odpočítaní nákladov na údržbu a opravy. Čiže vnútorná hodnota sa počíta ako násobok toho očisteného cash flow. Ďalej, pre napríklad tabakové firmy alebo energetické firmy používam DDM model, čiže Dividend Discount model alebo iné dividendovky. Zjednodušená verzia DCF, čiže hovorí, že hodnota akcie je súčet všetkých budúcich dividend, ktoré ako investor dostaneš, prepočítaný, čiže diskontovaný na dnešnú hodnotu. Ďalej tu máme Net Asset Value, čiže čistá hodnota aktív. Predstav si, že by firma dnes zatvorila dvere, rozpredala všetok majetok, čiže budovy, zásoby, hotovosť a vyplatila všetky dlhy. To, čo zostane čisté pre akcionárov, je to NAV, čiže Net Asset Value. A používa sa hlavne pre realitné spoločnosti, holdingy a fondy, kde je hodnota naviazaná na vlastnený majetok, nie primárne na prevádzkový zisk. NI multiple, čiže Net Interest Income multiple, čiže banky nezarábajú ako bežné firmy, ich hlavným zdrojom príjmov je čistý úrokový výnos. Teda rozdiel medzi tým, čo zarobia a úrokov z hypoték a tým, čo vyplatia klientom na sporiacich účtoch.
Tento model oceňuje banku na základe násobku tohto kľúčového úrokového príjmu a používa sa hlavne pre finančné inštitúcie a banky. Ďalej, scenario valuation, čiže scenárové oceňovanie. Nikto nevidí do budúcnosti dokonale, preto nevytvoríš len jednu cieľovú cenu, ale 3 scenáre, čiže bull optimistický, ak sa firme bude extrémne dariť, základný base, čiže pravdepodobná stredná cesta a bear, čiže pesimistický, ak príde recesia alebo nejaká iná kríza. Každému scenáru priradíš percentuálnu pravdepodobnosť a vypočítaš z toho priemer. No a používa sa to hlavne pri vysokej makroekonomickej neistote alebo rastových firiem s neistou budúcnosťou. Potom asset-based valuation, oceňovania na základe aktív. Tento konkrétne jediný som použil pri Stellantise. Čiže úplne ignoruješ budúce zisky a cash flow. Zaujíma ťa len účtovná hodnota majetku firmy, čiže stroje, patenty, pozemky, všetko po odpočítaní záväzkov. Používa sa často likvidačná hodnota, za koľko sa dajú veci rýchlo rozpredať pod tlakom. Keďže presne Stellantis je teraz v dobrej kríze. No a používa sa presne pre tieto firmy v problémoch, pred bankrotom, likvidáciou alebo pre veľmi konzervatívne typy podnikov, kde hodnota leží primárne doslova v železe a betóne. No a posledný vzorec, aký používam, je obrátené NAV, čiže reverse NAV. Namiesto toho, aby si pracne oceňoval každú jednu budovu, ktorú realitná firma vlastní a zisťoval jej správnu čistú hodnotu aktív, tak to otočíš. Pozrieš sa na aktuálnu cenu akcie na burze a spätne dopočítaš, akú hodnotu majetku alebo akú výnosnosť nehnuteľností, tzv. Implied cap rate, trh momentálne započítava do tejto ceny akcií. Čiže tu máme ako polopastický príklad, predstav si firmu, ktorá vlastní 10 rovnakých bytových domov a má nejaký dlh. Na burze sa celá táto firma dnes predáva za sumu, ktorá po prepočte znamená, že trh oceňuje jeden jej bytový dom na 1 milión eur. Takže to by bolo všetko k dnešnému videu. Ako vidíš, tak tuto mám presne aj tie vzorce rozpísané, ktoré som použil pre akú firmu. No a posledný vlastne stĺpec, ktorý tu mám, tak sú ohlasované výsledky. Napríklad dnes malo ASML-ko, točím to 15. v stredu. No a ostatné výsledky vidíme, že tu každú chvíľu, teda tento mesiac, budú mať mnohé firmy z môjho portfólia výsledky. No a vždy po týchto výsledkoch potom prepočítavam znova vnútornú hodnotu na základe toho. Takže uvidíme, ako dopadnú tieto firmy toto leto. To by bolo všetko. Ďakujem, že si toto pozeral až tu. Pamätaj, nemíňaj na blbosti, pokiaľ máš niečo nazvíš, nakrm svoju beštiu, oplatí sa ti to potom v budúcnosti. Budeš rád.